nachádzame sa na Artfilme v Košiciach v Kultúrparku so zvukovým majstrom Tobiášom Potočným. Dobrý deň. Vy ste predtým boli zvukár vlastne televízny a teraz ste skôr filmový zvukár. Vedeli by ste vám povedať, aký je rozdiel medzi týmito dvoma profesiami? Ako televízny zvukár som pracoval ešte ako asistent, takže nedostal som sa k tej naozajstnej zvukárskej práci zo začiatku až neskôr a robil som skôr na reportážnych veciach, televíznych dokumentoch a takých jednoduchších projektoch, ktoré si nevyžadovali nejaký veľký technický background, stačili mi zvyčajne 2-3 mikrofóny a všetko bolo vybavené a na tom filmovom svete tam je vlastne tá technika oveľa rozsiahlejšia a treba tam riešiť oveľa viacej aj technických vecí, treba tam riešiť vlastne celú tú zvukovú stopu po dramaturgickej stránke už od predprodukcie a vlastne celá tá filmová výroba, celý ten filmový proces trvá oveľa dlhšie. Samozrejme sú aj televízne projekty, ktoré tomu vedia konkurovať, napríklad televízne seriály, ktoré majú už že veľmi dobrú kvalitu aj po technickej stránke, aj po príbehovej stránke, takže už sa to viac menej vyrovnáva, ale hlavný rozdiel je asi ten, že ten film sa robí naozaj že dlhé obdobie a tá televízna výroba je veľmi dobre zorganizovaná a rieši sa veľmi rýchlo. Čo patrí k tej organizovanosti, tak je aj technické vybavenie a pomalý nástup aj AI technológie. Dáva sa to poprvé čoraz viacej vlastne, keď používate zvuk, nejaký výber z tých už nahratých zvukov, alebo aj vytvorených, alebo stále sa nahráva ten nový zvuk? Máme samozrejme kopec ruchových bank, ktoré vieme používať a kopec nástrojov, ktorými vieme zvuky generovať, ale vždy sa preferuje ten zvuk vyrobený. Ono, aj keď sa používajú zvuky z bank, tak so všetkými zvukármi, čo komunikujem, tak to robia takým spôsobom, že nikdy nedajú ten zvuk z banky taký, aký je. Vždy si ho nejakým spôsobom upravia, aby to bol ich zvuk a aby ho mohli zase niekedy v budúcnosti použiť a inak variovať. Takže vždy je preferencia na tých vlastných zvukoch. Toto je 30. ročník Art Film Festivalu. Chcel by som sa opýtať, čo by ste odkázali svojmu 30-ročnému ja, kebyže máte tu možnosť dať mu nejaký odkaz alebo nejaké posolstvo? To znamená, že mne samému pred 15 rokmi? Jejda. Toto je najťažšia z tých troch otázok. Asi by som... Myslím, že... Nemenil by som nič, že odkázal by som si, že rob ako to cítiš, že som spokojný s tým, že čo sa za to obdobie udialo. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem.